Aj tebe sa už pletie jazyk. Ešte Anka, podaj nám prosím tebe popolník. No, lebo to je veľmi dôležitá vec. No. Takže dneska vám tu predstavujem môjho kamaráta Peťa. Naposledy bol Lorenzo, teraz Peťo, aby ste poznali všetkých mojich kamošov. Peťo je špecialista na vodné plavby, výletné, zážitkové. Takže nám tu dneska porozpráva nejaké veci o plavbách, o výletoch a tak. Predstav sa. Ahojte, som kapitán Peter z loďou podunaji.sk a robíme privátne výletné plavby rýchločlnom po Dunaji. Aktuálne sa nachádzame v Marine Čuňovo. Práve si sa vrátil z jednej, že? Mal si taký výletík teraz. Takú fantastickú partičku, takých príjemných 6 ľudí v našom veku. A môžeš mi povedať, čo mali objednané? Čo tam? No išli sme po podmosti, celú Bratislavu sme pozreli, bolo to úplne úžasné. No. To je jeden z najkrajších výletov, ktorý robíme a ktorý nám asi najviac ide. Dobré, a veď je to aj viac možností, nielen toto. Ale je, tak vieme sa prebehnúť aj na Devín, na adrenalín v plavebnej komore alebo romantiku, robíme nočné výlety, nočné plavby, to je úžasné niečo. A čo potom, treba sa lepšie obliecť, ne? Netreba, práve, že treba byť holý, v noci sa tomu darí, hej. Tak áno, to je dobré, no. A kde máš ako takú základňu, odkiaľ väčšinou štartuješ, alebo kde všade môžu tí tvoji klienti nastúpiť? No okrem toho, že môžu nastúpiť hostie vo vesmíre, tak môžu nastúpiť v Jarovcach v Marine DIC alebo v DIC Marine Čuňovo, kde sa práve teraz nachádzame, akože úžasné miesto. Toto je také malé Grécko. Hej. Takže túto je miesto hriechu, odkiaľ vyplávame na tie hriešne akcie a potom z Jarovdec tam vyplávame na také tie romantické, zážitkové, také relaxačné plavby, ktoré sú úplne také... Dobre, a taký ten základ napríklad, že čo je tak cenovo najnižšie, čo najmenej stojí, je čo? No to je asi tak, ja neviem, možno prezle v Lidli, alebo ja neviem, staré rožky v akcii v Kauflande a u nás ideme asi to Jarovecké rameno, taká hodinová plavbička. To je taká štartovacia, no ale to je taká... Urobíte kompletne celé Jarovecké? Celé Jarovecké rameno si prejdeme tú prírodu. To si viete pozrieť aj v mojom vlogu, čo som robil, diel číslo 4, kde je Jarovecké rameno ukázané. Takže vrátanie aj tých houseboatov dozadu ideš? Áno, tam si spravíme také kolečko a normálne tam si ľudia pozrú dopredu, ten obrovský kontrast medzi tými houseboatami, ktoré sú také staré, typické, čo sú houseboaty až po tie najmasívnejšie, úplne také tie luxusnejšie, najväčšie. Takže to je ten základ Jarovecké. Potom ale to tie houseboaty ani tam nie sú také dôležité. Vieš, čo tam je veľmi dôležité? Tá príroda, ten oddych, relax. By si sa čudoval, keď ľudia dojdú, sú vystresovaní z toho mesta. Oddych. Úplne sú napnutí, jak struna, alebo jak tá tetiva na luku. A keď odchádzajú, sú rozpečení jak snehuláci. Úplne uvoľnení, tí ľudia odchádzajú usmiatí. To je psychiatria, to je iný svet, ktorý vás naučí, čo je pokora, čo je disciplína, čo je relax, oddych. Dobre. A teraz ďalší je napríklad popod mosty. To robíš aj také? Áno, robím. To je miesto, kde by nikto z nás asi nechcel skončiť, ale všetci naši zákazníci a všetci naši pasažieri, ktorí prídu, tak vždy skončia pod 7 mostmi. Ne pod jedným, ale pod 7. Aj keď má Bratislava iba 6, ale pod 7. Ale pod ktorými ideš? Aký to je? No začíname z Jaroveckého ramena, alebo začneme odtiaľto z Mariny DIC Čuňovo a ideme pod Lužný most, pod Prístavný most, Apollo, či most Červenej armády, most CNP a most La Franconia. Pri La Franconii sa pri vjazde do Karloveského ramena, tam sa otočíme a potom si robíme nádherné fotografie, videá okolo Bratislavy. Večer je to nádherné, keď tie mosty svietia, to je úplne úžasné. No a dobre, potom ešte je aj nejaký taký výlet, kde je to spojené s nejakým kúpaním, alebo to kúpanie je v tom Jaroveckom, najviac? Asi v tom Jaroveckom, lebo tam je nádherná čistá voda, není tam silný prúd, kde by ľuďom otravoval. A tam je teplejšia voda. A tam je stále od 25 do 28 stupňov. No, takže to je úžasné niečo, to je jak vo vani, keď máte napustenú váňu a kúpete sa.
A teraz má perfektnú teplotu, teraz je tam okolo 24 stupňov v Jaroveckom voda a to je osviežová. 24, trošku sa ochladilo, takže tá voda vždy o ten 1 stupeň ide dole, ale... Koľko tých môžeš zobrať na loď? Do Jaroveckého ramena zoberiem 7 ľudí plus ja. Jakú mám loď? No mám takú malú 6,5 metrovú americkú Sirejku s 5 litrovým V8-čkovým motorom. Máme pod kapotou nejakých 280 koní, takže je to dosť zaujímavé. A lodičku vám ukážem, veď jasne natočíme, aby ste videli, veď to je dôležité. Musím povedať, že tá loďka vyzerá jak nová, síce není úplne nová, ale je jak nová, takže tá loď je krásna, určite to stojí za to. Vieš čo, ne, že není úplne nová, ona je taká, jak vyzreté víno, vieš, alebo taká, jak my, vieš, tiež máme... Tak ono to není jak auto, my už vieš, že nemáme svoj vek, my sme takí dozretí už, vieš. Dobre. Takže aj naše nehnuteľnosti sú také trošku dozretejšie. A je možné nejaké, napríklad, keď majú nejakú rozlúčku so slobodou, alebo nejaké páry, že nejaké občerstvenie, alebo takéto, lebo to už býva... No keď sa robia rozlúčky so slobodou, tak to bývajú veľmi ostré akcie. To bývajú také akcie, že to je naozaj chlastačka, zabavačka a najlepšie to dokážu tak baby roztočiť, že to sú babince jak prasa. To je zábava, tanečky na lodičke. Takže hovoríš, že je to také, že skôr pre baby? A prosečko sa pije a kto čo chce, vieme kávu spraviť, vieme... Aj kávičku im spraviť? Ale jasné, spravíme aj kávičku, není problém. Ale kávičku nikto nechce, baby sú väčšinou na to prosečko a oni sa vedia tak rozbehnúť, že... No, veď jasné. Ale je to zábava, je to perfektné. Chlapi sú väčšinou takí nudní, ako s chlapmi to není také. Ešte som takých poriadnych chlapov nezažil. Tak potom je to taká výzva, že nejaký... Ale vieš, čo som raz zažil? Raz som zažil, došla mi originál nevesta aj v svadobných šatách, aj so ženichom. Tí oni boli perfektní. Máš nejaké fotky? Mám, sú u nás na stránke. No, čo to máme? No to tak strašne dlho som mal v chladničke nejaký si. Ukážme, čo sme dostali. To sme mi dostali? A že vraj ľúbiš Ninu. Je to vidno? Je. To sme dostali. To je chlebík pre kapitána Petra. No. Áno, lebo treba jesť niekedy, vieš, akože to je docela fajn. Vlastne, teraz sa opýtam, aj nejaké občerstvenie, ako čo sa týka jedla, alebo také... Ale jasné, máme grill na lodi, takže grilovačky, jasné, magmu mám a magmu mám z jachtšopu. Prísahám, váčku, tam som kúpil americkú magmu, to je úplne najlepší grill, jaký sa na loď vyrába. Môžem potvrdiť, lebo zopárkrát sme už grilovali. Že? A je to úplná bomba, perfektné, najlepší grill na svete. A jachtshop ju mal za najlepšiu cenu, takže super, tam nebolo čo riešiť. Teším, že si to tam kúpil u nás. Takže... Áno, u vás som to kúpil v jachtšope, ale naozaj, akože však v jachtšope ja kúpujem úplne všetko a to je... Jachtshop je jachtshop, no tam naozaj všetko človek zoženie. Ja iba poviem, že to nebolo, akože ja som ho do toho nahováral. Ne, vôbec sa nenahovoril, toto zo mňa tak vyliezlo, ale... Lebo ja vlastne spovedám o jeho službách, jaké má. Takže ešte sa opýtam, dobre, toto sú okolo Bratislavy, hej? Vlastne všetko buď z Jaroveckého, z Čuňova, alebo Jarovce. Alebo z Vlčieho hrdla ešte môže vyletieť, áno. Môže byť. A je možné napríklad, keď niekto chce ísť odtiaľto do Komárna? To znamená plavebná komora, ubytovanie. Áno, to je úplne najväčší adrenalín, tá plavebná komora. Že to sa musí extra. Ale to je taký už dvojdňový výlet, lebo jednodňový to už je tak, že sme okolo 8-9 hodín na lodi a to je strašne veľa, keď sa človek chce užiť, tak tá dvojdňovka je úplne perfektná. Že? Samozrejme. Ale tak, nejsú to lacné výlety, ale je to taký zážitok, že kto to nezažije, tak to nepochopí. A dobre, tak keď niekto chce vyskúšať prvýkrát, hej, tak čo mu odporúčaš? Prvýkrát, keď iba ešte nikdy nebol, tak že nechce veľa do toho vraziť a chce iba nejaký prvý výletik, ktorý? To Jarovecké, alebo Pochodmosty, alebo nočnú? Nočnú určite ne, keď ešte niekto sa chce iba tak trošku oťukať, ale po kamarát adrenalín, tak áno. Ale najlepšie je asi, keď prvýkrát niekto ide a že si to chce iba tak oťuknúť, tak z Jaroveckého ramena sem do Danubiany sa pozrieť a to je úplne úžasné. To stačí. Káva v Maríne, perfektný obed, tu dobre varia. Buď to chytí, alebo nechytí. Áno. Ale akože ešte som sa nestretol s niekým, koho by to nechytilo, lebo každý, keď odchádza, tak všetci rozmýšľajú, kde by kúpili lodičku, že oni chcú byť na Dunaji.
Dobre, takže som rád, že sme sa takto porozprávali. Toto bude do nášho vlogu všetko. Ďalšie veci potom na budúce a ešte si ukážeme jeho loďku, ukážeme si trošku Dunaj, aspoň tak ako hlavne s tvojou loďkou, aby bola tam z mojej loďky. Potom pôjdeme do Jaroveckého. No ale musíš trošku viacej pridať, vieš, lebo moja ide strašne rýchlo. Dobre. Takže aby si ma dobehol potom s tým dronom. Ja si zoberiem vesla. Ale zasa ty máš výhodu, lebo ty máš ešte ten pomocný motor, takže keď ho tam zapojíš, tak to pôjde turbo boss. No. Kit. Dobre, takže toto bol Peťo Gajdoš, kapitán. Ahojte. Jakú to máš stránku? loďovpodunaji.sk alebo lifeondanube.com. Dobre, pozrite si to a sami sa rozhodnite, že či to chcete alebo nechcete. Ozaj, a keď niekto bude chcieť z tohto kanála, dáš mu nejakú zľavu? Čo ja viem, 5% alebo tak? Ja vám to pošepkám. Tých 5% dostane každý, keď mi si objedná výlet po Dunaji prostredníctvom našej stránky a do poznámky dá heslo vlog Peter. Super. Ďakujeme. Ahojte, tešíme sa na vás. Idem s Peťom. Mobil mám. Najväčšiu. Idem za ním. No, už ide mi mikrofón. Idem to natočiť, to, čo som... Moja žena bola zoberta. Ale nebudem to brať, na čo? Kapitán Peter! Ty nechceš byť na videu, že? Nie. Ty nebudeš. Kapitán Peter! Natočím si Dunaj. A teraz sa tam bude vidieť, ale ne, veď v pohode. Tak ja sadnem si tam, aby som Peťa mohol... No, veď všetko je tam. A veď ja nemusím natáčať, keď nechcete. Pozri sa, kto tu je. Kto tu je? Dobre, nejdu za mnou. Nejdu za tými deckami išli. Na to skútri? Hej, oni až slavno to tu. Jaj. Ich poslali naspäť. No. Dopravný úrad. Je to možné? Dobre. Točíš? Áno. Točíte telka. Tak vítajte na našej lodičke. Je to taká rýchla lodička. Je to Sea Ray 200 Sandek s 5-litrovým V8-čkovým Mercruiserom motorom. Máme tu nejakých 270 koníkov, takže niečo to dokáže ísť. Je to otvorený bowrider, ideálny na výlety. Je docela dobre vybavený, máme tu aj nejakú chladničku, v ktorej stále ale 7 fľaš proseka, minerálky. Máme tu grill. Otvor! Ale tak môžem otvoriť. Ja nemusíš. Netreba. Pohode. Ale má, pozri sa na... Na druhej strane vodič má byť veselý, jazda dynamická, rozdáme poháre, otvoríme si fľaštičku. Akože len tak, to bude akože len tak. Tak, My nepijeme nikdy. my už slopeme. Teraz skončíme v Danubiani. No. Ideme na prehľad moderného umenia práve. Áno, fľaštička. Toto vás čaká. No, Toto vás síce čaká, ale musíte byť platiaci zákazník. Nám to bohužiaľ neušlo, lebo nie sme tí platiaci Chcete zákazníci. otvoriť? Ale vy, Ne, keď si nemusím. tento výlet zaplatíte, tak sa vám aj ujde. Kde som bola? Dvakrát.
Kde v tej Danubiane? Veľmi pekné veci tam majú. Dobre, to bude zostrihané, to už sme si akože, to už sme sa opili akože, hej? Jasné. Áno. Bereme naspäť. Teraz začneme si... Takto. Slina bola, ale... Môžeme. 4, 5, 6 a ideme. Takto. Uletí mi čiapka. Musím ísť tam. Koľko ideme, Peťo? Teraz jakou rýchlosťou? Jakou rýchlosťou ideme? 63. Bude to lepšie. Menej fučí. No ideme 70, no. Rýchlo. Fučí na teba? Fučí na teba? Ideme skákať. Trošku sme sa zaskakali, ale v takejto rýchlosti to vôbec
celkom pekne to išlo. Brutál. No, silno. Ty si neišiel ešte na tej lodi? Neišiel si ešte? Na takéto nie. No ešte 70, dosť. No moja, keď som išiel najrýchlejšie, v časoch slávy, tak 66 mi dala najviac. A to som bol sám. No, a dobre, ja som vtedy na mori bol, ale takto na Dunaji som išiel. Boli 7 ľudia dospelí No. a Dušan ma nevidel predbehnúť. Dole prúdom. Takže minule som išiel dole prúdom 60 na moje, ale ja mám 3 liter a toto je 5 liter. 8 válec. A to aké sú pravidlá tej riečnej premávky, že tu môžeš ísť kade chceš, alebo Áno. ako máš ísť? V podstate, kade chceš, Ale nemáš nesmíš už. zraziť, hej? No, tak musíte sa vyhnúť ako loďky medzi Ale sebou. nemusíš, že ty máš ísť po tejto strane a druhý Ne, majú ísť ne, po tejto, môžeš ktorý ísť. Aj ide po tým pravej smerom. strane sa jazdí. Ale nie je to, není to Ale ako môžeš ako predpis. chceš, hej? Áno, není to predpis, Peťo. Nemáš obiehávanie lodi a máš oné jazdy. Peťo, môžeš sa vyhýňať lodi aj sprava, aj zľava, to je úplne jedno. Na to nemáš pravidlo, že musíš ísť po ľavej. Tak ale normálna logika by asi dala, že tak ako na Ako aute, väčšinou hej? sa tak držia, hej, po že- pravej strane. že Správa ho budem obiehať, No. nie zľava. Dobre, tam ryby, čo robí. Čo tam je? Ryby, čo tam robí. Zdvihni nohu. No, Jarovce? toto je jarovecké rameno. A Peťo, ja by som chcel taký príbeh počuť o Karlovi. Už nemá nič na to náladu. Ale tak ako mňa nezobereš? Ne. Nie, nepovieš? Máš poriadne čítať knižky. Ale to takýto budeš s tým zákazníkom aj? Nie. Karol Jetting. Ale to ti alarm pípa, to je v poriadku. Ja viem, že mi alarm robí. Ja pozerám, či neorem. Neoreš, to by si cítil. Viac sa daj doľava. Ale A volá mi moja drahá Polka. Haló? No? Dobre. Ale on má v aute. No, no. Dobre. No, okej. Dobre, čau. A povedz niečo ešte. Že Peťo, že či nemôžeme ísť cigarety kúpiť potom niekde po ceste. neviem kde. Že na pumpe. Tu pumpa nikde nie. Není? Nie, však tam by mal byť obchod v Jarovciach do 8. No. Alebo do 9. Ja aj v Rusovce. Aj v Rusovciach. Ahojte. Čauko, čauko, kakauko. Dobre? No toto je kapitán Peter. Čo má starý sveter? Ahojte. No vidíš, ja som si mal drona zobrať teraz. Hop. Nemám. Nech si sa mi vôbec rozpracať. Dobre, nemusíš. Ale on potrebuje také... Peťo, ale teraz budeš točiť rovno proti onemu slnku a nebude to dobre, nebudeš dobre Počujem, vidieť. tá kamera to zvláda. To je najnovší typ kamery z Číny. Zasa čínske deti. A dám ti aj mikrofón. Poď, veď to je tvoja reklama, Peťo. Daj si to tuto. No. Takže hovor to, jak nosíš ľudí tam. Takže nachádzame sa teraz na vjazde do Jaroveckého ramena a tento vjazd do tohto Jaroveckého ramena je pomenovaný po jednom našom legendárnom bratislavskom človečiku, taká veľmi známa osobka, bratislavský Robinson, Karolovi Jettingovi, na jeho večnú pamiatku, sa to volá Zátoka Karola Jettinga.
A Karol Jetting sa narodil v 18. storočí v roku 1730 a bol veľmi dobrým ekonómom. A keď bol mladý chlapec, tak sa v Bratislave spoznal s jedným mladým Angličanom, ktorý ho predstavil anglickému kráľovi a robil osobného bankára anglickému kráľovi. Práve tu vidíte, toto je náš vodácky pamätník na pamiatku Karola Jettinga. Môžem len niečo povedať? Prepáč. 1730 je už 18. storočie. V 18. storočí, ja som sa potom opravil. Aha, dobre, prepáč. Dojebané video celé. Dobre. Prepáč. No a Karol Jetting bol tak šikovný, že robil bankára, osobného bankára anglickému kráľovi a za odmenu a vďaka svojim skúsenostiam a schopnostiam, ktoré mal, okrem toho, že robil ambasádora v Marseille, tak robil aj ambasádora v Senegale, kam ho anglický kráľ vyslal. No a keď mu skončila jeho diplomatická misia, tak sa vracal zo Senegalu lodičkou domov a v Afrike je úplne bežné, že vám prepadávajú lode piráti. A nevyhla sa tomu ani loď, na ktorej sa plavil Karol Jetting, naspäť do Anglicka. Túto loď prepadli piráti a sa potopila. Bohužiaľ všetci z tejto lode zomreli, sa utopili, akurát jediný, ktorý prežil, bol Karol Jetting a nejakú dobu prežil naozaj na opustenom ostrove sám, takže sa stal z neho taký Robinson. Keď sa vrátil naspäť, Podľa Wikipédie 3 roky tam prežil, áno. No a keď sa vrátil naspäť do Anglicka, tak ešte nejakú dobu tam pobudol a potom sa vrátil naspäť do Bratislavy, kde jeho životný príbeh skončil tak, že zostal tu úplne sám, opustený a chudobný, kde aj zomrel. Naše mesto ho pochovalo na svoje náklady a na Ondrejskom cintoríne mu spravili vlastne pamätník a túto pamätníček na vode, ktorý ste videli, tak sme spravili aj my vodáci na jeho väčšiu pamiatku. No toto je jedna z krás nášho Jaroveckého ramena. Príroda, relax, labute, fantastickí ľudia, dobrá nálada. Ukážem vám jednu časť, nedá mi to, aby som vám ju neukázal. Táto časť Jaroveckého ramena sa volá, že rozprávka. Dnes bolo trošku horšie počasie a není tu toľko lodí, ale o takomto čase tu zvyčajne býva okolo 20-25 lodí. Z toho vždy je 3, 4, 5, 6 lodí dokopy zviazaných a robia sa tu rôzne oslavy, party, grilluje sa tu, popíja sa tu, kúpeme sa tu, srandy, zábavy, je tu koniec. No je to naša taká oáza pokoja, kľudu, relax obrovský. Takže táto časť Jaroveckého ramena sa volá rozprávka. Je výnimočná jednou veľmi zaujímavou vecou. Ukážem vám tu, alebo je tu jeden taký pontón, na ktorom nestojí vôbec žiaden houseboat. Napriek tomu, že celé Jarovecké rameno je lemované houseboatmi, táto časť na ľavej strane pred nami je ostrov. Na ten sa dá dostať iba lodičkou, takže houseboatiaci iba lodičkou chodia na ňo. No a pod tým opusteným pontónom sa nachádza hniezdo toľstolobikov. Je ich tam naozaj strašne veľa. A niekedy, keď máme také šťastie, tak na vode, keď zbadáme bublinky, tak vieme, že naši tolstoji sú na prechádzke zdravotnej a robia tu také okruhy. Je to nádherné, celé hejna obrovských rýb, keď sa tu tak okolo vás plavia. Oni sú neškodní, oni neublížia. Tak to je naozaj taký obrovský zážitok, keď to vidíte, to bežne nevidíte. Ani v akváriu, ani v tých najlepších akváriách na svete to nevidíte. No a potom chodia za vami labute, chodia za vami kačičky, tie nakrmíte, sú vám za to veľmi vďačné. A potom sú až otravné, lebo oni si vás zapamätajú tie potvory a potom stále za vami chodia, keď ste tu zakotvení a keď nemáte im čo hodiť, tak potom ste z toho taký trošku smutný, ale ináč je to veľký zážitok. To spojenie človeka s prírodou a tá voda, to všetko dokopy. Tí perfektní, úžasní ľudia, ktorí sú tu a tá nálada, ktorá tu je, to obrovský relax, vypnutie z toho mestského života, rýchleho stresu, napätia, neustáleho sa naháňania za niečím. Človek sem príde unavený z mesta, nahnevaný na celý život a odtiaľto odchádza s úsmevom na tvári a ide úplne spokojný domov, šťastný, oddychnutý, nabitý úplne energiou, novou, pozitívnym myslením. A Peťa, vypíšte to k mene tuto. Tak tam.
Tam je popas voda a Tam tam je- Alex hľadá normálne takéto veľké, asi 15 cm tie lastúry. Áno, sú tam krásne lastúry a dokonca v tej malej vode tam sa dá niekedy krásny zubač chytiť. Je tu naozaj krásne ryby, sú tu bolene, zubače, šťuky, sumec sa tu sem tam ukáže. Kaprov je tu veľa. Práve prichádzame teraz do tej časti. Toto je hlavná rozprávka. No ale máme tu nejaké lodičky, sú tu zviazaní. No a presne keď Peťo namierí kameru do pravého rohu, tam je taký hnedý pontón, na ktorom nič nestojí. A pod tým pontónom je hniezdo tolstolobikov. Tu vidíte napravo krásne kačičku, tu si čistí perie na dreve. Naozaj taká oáza pokoja a kľudu. Takže srdečne vás všetkých pozývam na plavbu s nami loďou podunaji.sk a to, čo zažívame my každý deň, môžete zažiť aj vy s nami. Oddych, pokoj, relax. Majte sa, priatelia, a prajem vám pekný večer. Také parádne, keď tu môžeš takto ležať. To je Veď to hovorím, toto je najlepšie miesto tu na... No. Tuto má Rudko loď. Ktorý Rúdko? Taký kamarát náš. On má tam house vpredu. A on má takúto loďku, to ona je taká pomalá, ale Počkaj, tak vieš, čo tam sme má my všetko všetko. namixlovali tým Rakúšakom, lebo došla, počkaj, čo to oni nás gin tonic chceli. Nemali sme gin, jebli sme tam borovičku, aj borovička došla, potom sme tam vodku, prosecco, všetko sme tam zmixlovali, čo sa dalo. Kde máte kapitána? A kde je her kapitán? Vieš čo? Vyššie sa najebať niekam. To vážne? Tam dozadu išiel, no. Ja aj tak asi niekomu na houseboat išli. No, Tu ostaneme so ženou, aha. noc sme došli. Zase my budeme piť. Pijeme, no. Vy zase tu budete piť, no. Zo svadby sme došli, no. A psíka je kde? Pes je s ním? Mia, ne? Išiel okolo, že kam idete? Idem sa najebať. Tak áno, treba. Tak čo už? Dobre. Nepúka. Veď parádne počko. Najväčšom vetre išiel z ľudí do Bratislavy. No. A vaša loďka je vo videu mojom z hora. Hej, Na mojom kanáli. Čo? kde to nájdeme? Fantastic 4.pamk YouTube kanál. Čauko. Čau. No, prichádzame do Mariny Jaroveckej. Takže kapitán Peter nám to tu všetko poukazoval. My sme si tu užili. Dali sme si výletík zadarmenko, lebo to bola promo akcia. Takže sme vďační. No a kapitán teraz nás odvezie loďou do Čuňova. Abo ty hodíš domov. Nemusíš, ja som zaslúbil. Čo si za tým polobil, ty sa nesilo dvojky. Anka, Počkaj, daj fotku si chceme všetci. Čo si ahoj. Poďme, vážne Idem natočiť tento. Kavička. Aj tebe sa už pletie jazyk. Kavička. Čo ma furt nadájaš vodou, ty si tam to umrel. Zhrzavel. Takže môžete na Dunaji aj takéto veci zažiť. Niekto oslavuje, má party, živú hudbu. Toto je len na Dunaji takéto niečo.
Možné. Paráda. Takže takto, na Dunaji. Toto je iný svet. Toto môžete iba tu zažiť. Fakt. Zabava. Maličky sa nám schyluje k večeru. Pôjdeme za tmy domov dneska. Hudbu sme si počuli. Vypočuli sme si kapelu. No a kto to tam došiel? Marek Šochman.